Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, vážení spoluobčania, od komunálnych volieb uplynuli 3 mesiace, avšak ich výsledok je oficiálne potvrdený doslova len pár dní. Výsledok komunálnych volieb napadli na ústavnom súde neúspešní kandidáti na post primátora mesta páni Peter Vons a Zdeno Kozák. Vo svojich úplne totožných podaniach, ktoré zverejníme na svojej internetovej stránke, namietali neústavnosť a nezákonnosť volieb v Martine a žiadali ústavný súd, aby ich vyhlásil za neplatné. Dnes už môžem povedať, že je po všetkom. Ústavný súd ich podnet v celom rozsahu zamietol. To znamená, že ani jedno z ich údajných podozrení sa nepotvrdilo. Nemám totiž najmenšie pochybnosti o tom, že ak by ústavný súd zistil, že čo len v jednom prípade mali pravdu, voľby bez váhania vyhlásil za neplatné. Preto by som sa na tomto mieste chcel aspoň v krátkosti zmieniť o tom, čo vlastne bolo predmetom ich podania. Všetci máme v živej pamäti negatívnu a špinavú predvolebnú kampaň, ktorá nemala obdobu v rámci celého Slovenska. Istá skupina, ktorá túto kampaň financovala, chcela ovplyvniť výsledky volieb v našom meste. Nepodarilo sa im to. Zatiaľ, čo moji protikandidáti si boli istí svojim víťazstvom a predčasne oslavovali, ja so svojím tímom sme v napätí očakávali, aký bude výsledok volieb a samozrejme bol som rozhodnutý ho rešpektovať. Nebudem tajiť, že výsledok volieb ma veľmi potešil. Nazda nikto nečakal, že získam nadpolovičnú väčšinu všetkých hlasov. Medzi mnou a druhým v poradí pánom Vonsom bolo priepastných viac ako 6 000 hlasov. Keďže voľby prebehli bez akýchkoľvek problémov a zápisnice zo všetkých 51 okrskov boli podpísané bez výhrad, nikomu vtedy nenapadlo, že by bol vôbec niekto schopný spochybniť ich platnosť. Ja nespochybňujem právo pána Vonsa a pána Kozáka podať podanie na ústavný súd. Chcem však, aby občania tohto mesta poznali obsah tohto podania a urobili si vlastný názor. Prípravu a priebeh volieb zabezpečuje veľké množstvo ľudí. Je to zodpovedná a náročná úloha, za ktorú treba týmto ľuďom poďakovať. V našom meste dozeralo na priebeh volieb viac ako 500 členov okrskových komisí. Boli to najmä nominanti politických strán, takže v každej komisii vedľa seba sedeli nominanti Smeru, KDH, Strany Sloboda a Solidarita, HZDS, Komunistickej strany Slovenska, Slovenskej národnej strany a tak ďalej a tak ďalej. Títo ľudia kontrolovali, aby všetko počas volieb prebiehalo tak, ako má. Páni Vons a Kozák vo svojom podaní tvrdili, že chýbala krížová kontrola a že niektorí členovia volebných komisí boli pod hrozbou násilia vykázaní z volebnej miestnosti. Toto sa malo udiať vo viac ako polovici všetkých okrskov. Ak by sa uvedené naozaj malo stať, museli by sa členovia okrskových komisí museli by porušiť svoje povinnosti a tým sa dopustiť aj trestného činu. Faktom pritom je, že jediný som nemal v okrskových komisiách svojich zástupcov. Pán Vosta mal napríklad zástupcov politických strán za SDK, ODS a KDH. To sú strany, ktoré ho oficiálne podporili vo volebnej kampani. A je dôvodné si myslieť, že sa podľa tohto podania aj oni podielali a mali dopustiť takéhoto konania. Dokonca v niektorých komisiách, ktoré napadli pán Vons a Kozák, boli predsedovia za tieto strany, ktoré pána Vonsa podporili. Ja som však presvedčený a som si istý, že všetci členovia okrskových komisí bez rozdielu a takisto tie zapisovatelia si svoje povinnosti plnili zodpovedne a príkladne. Ďalšou pochybnosťou sťažovateľov bola vysoká volebná účasť. Tým, že dosiahla takmer 50%, nadobudli páni Vons a Kozák podozrenie, že mohlo dôjsť k manipulácii s volebnými lístkami tým spôsobom, že určití voliči sa volieb nezúčastnili a napriek tomu bola ich účasť priamo zachytená v zápisnici. Opäť je to tvrdenie, ktoré vyvoláva dojem o tom, že členovia okrskových komisí manipulovali voľby. Ja to považujem za absolútne vylúčené. Percentá účasti voličov na voľbách kopírovali celoslovenský priemer a naozaj si neviem predstaviť, ako sa napríklad člen komisie za Komunistickú stranu Slovenska dohodne s členom komisie za stranu Sloboda a Solidarita za prítomnosti ostatných členov komisie, ktorých nominovali iné politické strany,
a dohodnú sa, že idú spoločne manipulovať voľby. Ďalšia námietka sa týka ovplyvňovania voličov kupovaním hlasov pod hrozbou hrubého násilia. Toto tvrdia niektorí naši rómski spoluobčania. Títo nezamestnaní rómski spoluobčania dokonca vycestovali vlakom zo svojej podpory, si ušetrili financie a vyšli do Bratislavy na generálnu prokuratúru. Keď sa ich polícia pýtala, že kde je, tak ani nevedeli odpovedať. A podali trestné oznámenia na neznámeho páchateľa. Tieto podania sú už v súčasnosti zamietnuté. Ja o kupovaní hlasov nič neviem. Viem len to, že sám som požiadal políciu ešte pred konaním volieb, aby monitorovala celý priebeh volieb a aby monitorovala aj inkriminované oblasti, akým sú napríklad rómska osada Bambusky. Na polícii existuje záznam, písomný záznam, kde policajti a príslušníci policajného zboru kontrolovali mikrobusy, ktoré zvážali a viezli rómskych spoluobčanov z osady Bambusky na nákup do Teska s tým, že sa zastavili aj vo volebnej miestnosti, aby si prišli splniť svoju občiansku povinnosť. A len tak pre zaujímavosť, na týchto mikrobusoch bol z vonkajšej strany a aj z vnútornej boli nálepky Volím Kozáka. Zaujímavé je, že pán Kozák vyhral iba v jednom obvode, a to v obvode, ktorý bol na mestskom úrade, kde volili práve rómski spoluobčania a ľudia bezdomovci a ľudia bez trvalého pobytu. Pani Vonza Kozák sa ďalej sťažujú na porušenie volebného moratória Bretonského mestského úradu tým, že rozposlala svojim priateľom na sociálnej sieti Facebook mail a správy, ktorý som aj tieto správy zverejnil na svojej osobnej internetovej stránke. Áno, priznávam sa, že som to urobil vo štvrtok počas mestského zastupiteľstva. Ale musím sa priznať, že som sa dosť prekvapil z tejto námietky, pretože páni Vonza Kozák boli presne tí páni, ktorí boli podpísaní pod spoločnou výzvou všetkých kandidátov, okrem mňa, na post primátora mesta, ktorá sa doručovala do 20 000 poštových schránok v Martine v čase volebného moratória dňa 26. novembra. Navyše v sobotu 27. novembra, aj podľa vyjadrení zástupcov médií, bolo niekoľko desiatok ľudí, takmer 80 ľudí v športovej hale na Podháji, ktorí telefonovali na všetky mobilné telefónne čísla v Martine a presviečali ľudí, aby volili pána Kozáka. Máme na to aj oficiálnu sťažnosť, ktorá bola poslaná Ústrednej volebnej komisii. Taktiež v čase volebného moratória dokonca na neskorých nočných hodinách chodili z jedného mobilného telefónu SMS správy, aby bol volený pán Pons. Vážení pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení spoluobčania, tak ako páni Vonza Kozák využili svoje právo spochybniť výsledky volieb v Martine, využívam aj ja svoje právo informovať vás o tom, čo bolo predmetom podania. Som presvedčený, že treba vedieť aj prehrávať. Myslel som si, že práve ľudia, ktorí si postavili svoju volebnú kampaň aj na svojich minulých športových výsledkoch a hovorili o čestnosti a férovosti, to dokážu. Mýlil som sa, ale priznám sa, že potom, ako sa viedla volebná kampaň a potom, čo som si prečítal prvé vydanie plátku Férový Martin, ma to ani neprekvapuje a v podstate som to očakával. Dnes som si prečítal ráno Život Turca, v ktorom mal pán poslanec Vos vyjadrenie, že ešte sa musíme naučiť demokracii. Ja by som povedal, že nie všetci sa musíme učiť demokracii. Najvyšším atribútom demokracie sú slobodné voľby. A pokiaľ sa niekto nenaučí rešpektovať ich výsledky, demokracie sa nikdy nenaučí. Rozhodnutie Ústavného súdu nie je mojím víťazstvom a nie je ani víťazstvom môjho volebného tímu. Je to rešpektovanie vôle takmer 20 000 občanov tohto mesta, ktorí si prišli splniť občiansku povinnosť. A tiež je to ocenenie práce viac ako 500 členov okrskových komisí a takisto ich zapisovateľov za náročnú robotu, ktorú odviedli 27. novembra
2010.